Ahojte ľudia, už ďalšia videa. Dneska tu máme Bamban a ja si o tejto hre nechcem viac povedať a dobre nejakú príklad Braščokonov, nejaký keks a neviem čo a užívaj toto video. Dobre, takže nechcem toho viacej hovoriť, ale dúfam, že by sme mali byť tancovaní, ale to asi nebudeme vidieť. A dúfam, že títo nebudú zatiaľ naháňať, lebo samozrejme je to jednotka. A dúfam, že by to mala byť taká jedna hra a už sme spavnutí. Máme nejakú kartičku. Fakt hrám po prvýkrát, ale iba viem, že na začiatku možno je nejakú kartu. Tuto nič. Že by tuto? Áno, je tu. Nice. Máme tú kartičku a tá bude asi odtiaľ do dverí. Nice, takže budeme rád takto posúvať dverá. A tu máme drona. No poď. No. Aha, baterky potrebujeme. I told you and voice too big, strong me. Na Braško. Ja chcem svoj vyznieť, počúvaj. Posledná baterka, kde by mohla byť? Aha, tu. Máme drona. Nice. Máme drona. Chceme, aby priletel sem. No, a ponad toto tlačidlo. No, hej. Kámo. Ti pohode, že? Takže ideš na tlačidlo. A ešte asi tuto som tak videl. A už ide. Nice. Takže teraz by sa mi mali otvoriť tieto dráta. A tuto. Nič nikde. Hej, tu bol ten oný. Tu bol ten papagajlo, co to bylo. Viem, že asi tady toto máme zapnúť. O, sakra, hej. Ne. Poď sem, drone, ty si môj spoločník. Nikam nepôjdeš. Napíšte do komentáru, ako sa môže tento dron volať, no ja neviem. Ale napíšte do komentáru. Máme nájsť vajíčka. A tu je prvé. A to je druhé. Nice. Máme ďalšie. Kde môžu vidieť? Aha! Ja sa si to nevšimol, hej! To je moje vajíčko epické schovávačka, ale počkaj. Tak to už mi to zobralo. A posledné vajíčko by mal... Ne, 6. My máme zatiaľ... Ak si dobre... Teraz máme... 4. Tu je ešte jedno a... Malo by to posledné. Tuto počmíkolkou niekde. Nie. Čo? Ja mám srandu, hej. Aha, tu je! Jak ho zoberiem. Tak to je nové zaujímavé. Toto, čo je toto? Toto. Aha, tuto je niečo. Tu čo som našiel? Je to nejaká schovka, hej. Ja som myslel, že to bude hororovka, ale zatiaľ to nevypadá byť. No, a to vajíčko, čo? Že by tu máme trafiť? Fakt neviem. No, dron, ty pôjdeš sem. Poď, môj zlatý. Poď. Ideme sem. To je proste sprostý dron, no sa nedá navigovať, hej. Ešte. Poď. Nice. Teraz ideš sem. Jej. Poď teraz sem. Ten dron je strašne stupidný, hej.
Nedá sa ovládať. No poď. Poď. Skús už tam toto trafiť. Stane to tam trafiť, to je zaujímavé. Dobre, a skús teraz toto. No, ukáž mi to, či to dokážeš. OK. Aha, ono nám to vyplulo. Nice. Ideme pre ďalšie. A teraz by sme to mali dať tomu vtákovi. Ináč áno, mám vypnutý zvuk, takže je to také hroznejšie a no, to zatiaľ nebude vadiť. Aspoň sa nevylakám. A to by bolo všetko. Niečo nám leze hore. Daj mi kartičku, neposlušný vtáčik. A ináč napíšte v komentáru aj, jak sa bude volať tento. Tak. On bude furt tu. Chcel by som teraz... A tá kartička je podľa mňa od týchto dverí. Takže... A kde je ten dron teraz? Vlastne. Poď sem dron. On vúcha do toho labu. Ale čo to je to drevo, no. Hej, poď sem. Musím utlačiť ten blok, aby sa do nebuchol. OK, poď sem. Poď. Ešte, poď. Poď sem. Počkaj, pozor! Ide môj ubývaný host, môj milionár. Pozor. Sakra. Nezlobte sa, majiteľia tejto škôlky, nezlob sa, urobil som ti tady trošku taký menší poriadok, ale no, to je jedno, už som obsadil túto škôlku, že moja, hej. Poď sem stolička a poď sem ty dom. Hej, poď sem. Poď sem môj zlatý. Pozor, stolička. Poď ešte. Poď ešte. Haló. A ešte sem. Plný kocel v paru. Ideme. No, buchni sem. Nejde to rýchlejšie trošku dron, hej. Poď ešte raz. No, haleluja. Ježiš, a zase sú tady črepy a ja to pošlem tam. Aha, už zmizli. Nice, mám to. Otvorili sa nám tieto dvere. Aha, nejaké kladivo. Tam bol nejaký dopis. A neviem, aký to bol papier. A takže strašne bordel tu je. Ja sa teraz veľmi obávam, že asi tým kladivom musíme ísť hentam. To je jediná nádej. Ešte, ja som istý, že budem potrebovať drona. Ja si viem, hej. Digno ma išiel jak formula. Poď sem. Aha, ide to kladivom. Poď sem. Dron, neboj sa ma, hej. Neboj sa ma. Hej, nechcem, aby si išiel do zemi. Posúvaj sa. Super. A ideme sem. No, poď. Poď sem. No, poď sem. Tady sú nejaké tí stopy. To by mohlo byť zaujímavé. Ten dron nevypadá z týto... Musím ich položiť to, no. Mne to nejde. Hej, vieš, prísť a neísť do tejto steny. Nemusí. Hej, odhrnul som mi plenky. Potom narazil do steny a teraz zase narazil do plenek, no. Toto budeme musieť. Aha, lanovka sa mi vyhrnula. Tak poď droníček. No, drona nechce počúvať, hej.
Ešte sem. Poď. Ten dron, on vie vôbec niečo robiť, alebo nie. Poď, no poď už sem. Poď sem, poď sem. No poď sem, môj krásny. Hehehe. Budem z teba oneho. Ty už môžeš potom tam. Aha, musíme asi jumpnúť. Toto stačí. Už ideme. Oj, dom už ide. Už ide. Ja si ho berem so sebou. Poď. Neviem, o čoho sú tie stopy, hej. Drona máme tu nachystaného. A ne, musíme zase farby. Tento bol červený. Úplne. Ak sa nemýlim. Ten, kde asi musí zostať červený. Takto. Táto bola biela, ak si dobre pamätám. No, zelená je oranžová, biela. Tento bol zelený. No. Co to je ona? Tento je fialový. Ježiš, ja som preklikal tú farbu, hej. Ešte raz ideme. Bum. Bum. Dobre. Tento bol modrý, ak si pamätám dobre. Ježiš, som to dotekoval blbie. A tento bol oranžový. Nice, máme to. Ešte čo je za vtáka? Dron? Pomoc! Nie, on ide proti mne. Nie. Ja nechcem pizzu. Ja som si neobjednával pizzu vták. A podľa toto budeme musieť stlačiť. Že on vystupuje. Áno. Ďalej. Bože. A zraj. Šprinty. Ježiš, asi toto. To bolo tesné, hej. OK. Ale asi sme dali toho vtáka, porazili sme ho. A čo teraz ďalej? Som zvedavý, čo bereme ďalej. Asi zdrháme do tejto miestnosti. Dobrý, to prosím. Hej, dúfam, že ma nebude naháňať. A toto čo? Aha, tu je niečo. Čo bolo? Nie, ja som tam nechal drona. Dám si pre drona. No. Poď sem, drone. Zase som sa pre tebe vrátil, starý kamaráda. Poď sem. Á, už ide. Chcem do svetla. Vyvrca 380. Ne, on nedal ona. Nedala Aziatsku. Treba Aziatsku, no keď tak, no dobre, no. Lepšie než nič. Ideme ďalej, poď. No, poďal sem. Hej, poď sem. Sem poď. Hej, sem poď. Čuš ma? Zase buchol do steny. Super. Že on je zabugovaný, čiže ten zabugovaný ten dron. OK.
Chodí na sem. Poď, môjka zlatý. No poď, môj zlatý. Hehehehe. Poď sem. Alebo co ťa mám chytiť za vetráky? Neschopný ísť vedľa. Jež to je jaký džugy. Poď, dron. Myslím, že budeš dneska dosť na plechu. Sem poď. Máme vyšľa čo naživo, alebo čo? Ten dron. Poď sem. Tak ale zlyhni sa logicky, hej, ty sprostý dron. Počkej, musím ísť od tebia. Agent, hej, proč nepomohla? Poďme. Pozor, tu som ja. Ježíš. To je ťuka na go život, hej. No, haleluja. Konečne sa tam dostal. A ideme, jak formula, počúvaj. Poď. Tak alebo poď sem. Ideš jak formula. Bum. Poď. A teraz sem. No poď. Nice. GG boy, máme to. Čo teraz? Aha. What? To čo je? Dobre. To neviem, či je to... No dobre, toto by sa asi v reále nestalo. Počkaj, musím tam hodiť stoličku, či to bude bezpečné. Sakra, tak musíš. What? To čo je za výťah? What? Co tam môže ísť? Máme nového stoličku, si bereme dole. A tie dvere sú vyvalené. No dobre, no. Neviem, či to je trikrát bezpečný. Chodiť. Ale nie, hej. Tam je niečo, tam je nejaká mapa. What? To čo je? Hej, to čo je? Čo sa tu deje? Práve. Čo sa tu práve deje? Ježiš, ale prosím pomôcť. Ježiš, to čo je? To je banda, pomôcť. To je banda. Ježiš. Čo sa tu práve stane? A... What? Dámy a pánové, asi sme padli do priehlbiny. Poďže černá. Umerali sme, alebo čo? Á, to je konec hry. Dobre. Takže pokud sa vám páčilo video, tak nezabudni dať like. A pokud chceš na mojom kanále viacej takýchto hororoviek, tak daj určite odber. Čau.